tak vyzerajú. Dizajn 0 puntíkov, funkčnosť 0 puntíkov. Návštevnosť takej stránky je 0 puntíkov, no a keď nie je návštevnosť, tak nie je ani konverzia. Konverzia znamená zmena návštevníkov na zákazníkov. To znamená, niečo nakúpia, niečo objednajú, alebo si niečo skrátka sa stane, čo chceme na tej webovej stránke. To znamená, dedo Kobol sadne, naučí sa HTML a v priebehu 6 mesiacov vygeneruje fantastickú stránku. Za stránku si od vnúčky, pravda, niečo vypýta, to sa patrí, aby si vnúčka nezvykala, že zadarmo to je 200 €. Hodinová sadzba dedovi Kobolovi vyjde 20 centov. Takže nič moc. Keď sa teraz ja tak námatko pozriem na tú webovú stránku, ako vyzerá, tak som si dovolil tak trošku nastieniť, že ako by to mohlo dopadnúť. Našiel som priatelia, na internete je 100 takýchto kobolovcov, nech sa páči, vidíte, ako Peťo Šírka by tam určite našiel nejaké výhrady, ale stránka je v zásade prístupná. Na ľavej strane to najdôležitejšie, hej, vidíme tam nejaký counter a tak ďalej, takže je to kopec efektov, to je moderné, nejaké tie veci, ktoré blikajú a chodia, takže ani v Redmonde by sa nemuseli hambiť. Takže poďme ďalej, ak dovolíte. No, takže to bol dedo Kobol, takže nedopadol celkom dobre v našom hodnotení. Poďme ďalej, rýchlejšie toto popreskakujme, lebo to nie je pre nás zaujímavé, ale chcem vám predostrieť trocha, ako začínajú takí vývojári klasickí programovať. Mnohí už teraz na vysokých školách to majú, ale ja som z inej branže, predsa už mi tiahne na 60 pomaly, takže v tomto duchu C++ štandard, takže ten dopadol rovnako ako Kobol, lebo ako C++ Reforms to je, tí ľudia, keď prídu do webového vývoja, tak sa pol roka musia hľadať, takže v tomto duchu. Ale je tu nejaký švagor, ktorý bol aj na nejakých tých pekných webových projektoch, ale síce písal backend, ale tak čo? Tí chlapci, tí juniori to tam nejako patlali v tom ASP.NET, to dám nejako, tak som sa rozhodol, že teda voľakomu pomôžem. No, takže vidíme to tu. Design je jeden puntík, funkčnosť je dobrá. Áno, funkčnosť je dobrá, tam tie veci na tom backende, keby ste videli, tam tie filtrácie a tak ďalej, to je jedna krása. No ale prínos pre zákazníca je zase 0. Návštevnosť stránky 0, budovanie vzťahu, konverzia, všetko 0. To znamená, takáto stránka, ale dokázal to za 2 mesiace. Musíme pochváliť, áno, hodinová sadzba nám tam vstúpla na 90 centov. Výborne. Poďme ďalej. Bratranec ASP.NET Frontend, tak toto bude niečo krásne. Áno, vidíme to tu, to znamená áno. Ono, viete, v tých firmách väčšinou, keď sa robia tieto informačné systémy, to je škaredé ako noc. To je škaredé ako noc. Pravda, aj táto naša dobečková aplikácia, to sa na to nedalo pozerať, to tam skákalo, ale prišiel Peťo Šírka a behom 2 dní to vyzeralo naozaj ako krásna webová aplikácia. To znamená, Peťo, ďakujeme. Ďakujeme. Zákazník na chvíľku zatvoril ústa, ale keď to zase začalo padať, takže asi sa neblísli až tak, ale pekne. Takže vidíte, že áno, aj ASP dokážu, ale aj za mesiac to dokázal na 2,40. Poďme ďalej. To znamená, títo klasickí vývojári sa ťažko sa len chytajú, ale máme web designera. Web designer už na strednej škole začal dávať riadne, že PHP, SQL, MySQL, pravda, dokonca nejaký Drupal Joomla, keď zistil, že Joomle sa to dá klikať, tak prestal programovať. No a vidíme to tu presne, tá funkčnosť, 4 puntíky, pravda, mŕte modulov všelijakých, keď chce nejaký formulár poskanať, tak využije 6, 7, 12 modulov a jeden isto bude fungovať. Takže dokáže to spraviť dokonca za týždeň, lebo už predsa má nejakú skúsenosť, 5 rokov v tom robí, takže vie to naklikať veľmi slušne. Horšie je, keď niečo chce zákazník advanced, tak už sa hovorí, že nedá sa. To sa nedá. Alebo počkajte, skúsim vygoogliť nejaký modul, či to náhodou tam nemáme. Takže takýto máme, takže toto je ďalší, ale dokáže si zarobiť chlapec. Pozerajte sa na to, robí sám, hodinová sadzba 10 €.
Koľko ste freelanceri? Čo poviete na sad? No, kývajú hlavami, rozmaznaní ste. Asi púl pítol vás už dostalo, sa mi zdá. Vy tu kazia ceny, kúrník, šopa. No nič, ideme ďalej. Prejdeme k inej záležitosti. Predstavme si tým. Dobre, tak si chlapci povedali, no kúrňa, tá návštevnosť nám furt nejde, tak potrebujeme nejaký SEO, ja som už počul, pravda, tak sa to nauč, tebe to aj tam nejde v tom web dizajne. Dobre, tak naučil sa chlapec a pozrite. Dizajn špičkový, pravda, síce template tu stiahli chlapci. Funkčnosť tiež dobrá, ale tiež všetko sa nedá. A návštevnosť vidíte, začne raz, lenže konverzia nejako sa nechytá. Hej, tí návštevníci tam furt chodia na tú stránku, ale furt nenakúpia. Chlapci si lámu hlavu, rok, 2, 3, no neprídu na to, všelijako sa krútia, mútia, no ale nedokážu to nejako zrobiť. A ja som po tých rokoch, priatelia, vygeneroval tento fantastický graf. Ja som si ho nestihol patentovať, tak to nefoťte. Prosím vás, nefoťte to, lebo toto je všetko moje bohatstvo. Pravda, tá naša divízia webová už nie je celkom živá, no ale môže stať z mŕtvych kedykoľvek. Takže, keď som sedel s zákazníkom a povedal som, teda, najprv som podieval, že obchodnícke zručnosti 0 bodov, som prišiel, že koľko cena? 300! A zákazník, toto je veľa, to je strašne veľa. No, tak 250. To je stále, tak 200. Tak dobre, 200. Pane Bože, potom som to robil 3 mesiace a mal som 200 €. Takže pekne som si zarobil, pravda. Po tých rokoch, čo som robil v softwarových firmách, som teda len všetky zásoby takýmto spôsobom minul. Viete si to predstaviť. No ale po nejakom čase som pochopil, že ako priniesť tú hodnotu tým zákazníkom. Že na čo ja robím tie weby, aby mali web stránku len tak? Musím niečo priniesť. Pravda, šikovný som bol, dosť rozumný, tiež nechýbalo, tak som sa začal zamýšľať vo voľných chvíľach od 2. do 4. pravda, keď som mal voľno. No a vzýšlo z toho toto. Musíme priviesť tých návštevníkov na tú stránku. Tak som si povedal, potrebujem sa naučiť SEO. Naučil som sa. Potom som ten dizajn stále pokulhával, tie šablóny, tí klienti chcú aj niečo iné. No musel som sa naučiť ten Photoshop. Tak som sa naučil Photoshop. Pravda, ten marketing, áno, ten marketing treba, redakčné systémy, kurník, za každým to odznova robiť, tak som sa naučil redakčný systém. .NET Nuke, keďže som bol Microsoftový vývojár, ale to som vstúpil do hola, priatelia, nepríjemne. Neodporúčam, naozaj, neodporúčam .NET Nuke, je to veľmi nepríjemný systém. Pravda, mal som to na šerovanom hostingu, kde mi po 3 mesiacoch začali zvyšovať faktúry. A čo sa deje? Že ten váš systém strašné zdroje žerie. Ako je to možné? No nie, máte tam jednu stránku a to 400 mega pamäti žerie. Vážne? No tak som to asi mesiac optimalizoval a dostal som sa na 350. Ale faktúry mi neznížili. Takže nebolo to príjemné veľmi. Takže z toho, že som pýtal na hosting 20 €, som začal pýtať 150. Jo, bolo to lepšie. No, takže v tomto duchu, keď som rozprával s tými zákazníkmi, teda začal som ich fascinovať. Máte stránku? Mám. Máte zákazníkov z nej? Nemám. Ha! Ja vám poviem prečo. Lebo nemáte návštevnosť. Ha! Ukážte to sem. No vidíte, 4 návštevy za mesiac. A pozrite sa, tu som robil stránku, pravda, aj tomu, teda sebe a zvýšil som návštevnosť opäť. No, takže vidíte a potom pozrite, koľko mám zákaziek. No, takže v tomto duchu som zistil, že to SEO pomáha, vehementne pomáha, ale zákazníci odchádzajú. Zistil som, že musím niečo na tej webovej stránke také spraviť, že oni splnia to, čo chce klient. Tak som sa pýtal, počúvajte ma, a čo by ste chceli? Chcete čo si predať? No nie, len tak som chcel mať čo ukázať na tom internete. Hej! No dobre, ale tak potrebujete teda interakcie s zákazníkom prísť. Hej, dáme tam telefónne číslo všade, čo poviete? Výborný nápad, osvedčilo sa, používame to dodnes. Hej, takže okrem toho,
nejaké ďalšie služby, ale k tomu sme sa až tak nedostali, pravda. No, a ten dizajn, samozrejme, začal som mať externých grafikov po celom Slovensku, špičkových, takže ten dizajn naozaj bol fantastický. A hovoril som, pozrite sa, čo príde, keď urobíte stránku, zvýšite zisky. A naozaj, počase sa to stalo s realitou. Mali sme klientov, ktorí naozaj mohli prepustiť celé obchodné oddelenie, lebo keď sme zadali do prehliadača napríklad drevostavby, tak boli na prvom mieste a naozaj, keď predáte takú drevostavbu, to je tak 60, 50, 40 tisíc a keď ich predáte do roka 10, 15, cez web, Máre jeho! Tak som si uvedomil, kurňa, však oni na tej webovej stránke zarobili 80 000 do roka. A ja som si pýtal 300 €. Čo som šľahnutý? A tak s novými vecami, a už som chodil so vzorcami. Pozrite sa, máme zákazníkov, zisk, 80, 60, 50. A nedáte 3000 € za stránku. Rozmýšľali a dali. A takto som sa po nejakom čase dopracoval práve k tomuto, čo som vám chcel povedať, ale to je prvá časť. Poďme k tým miliónom. Takže, áno, to znamená, väčšina tých webových vývojárov skončí s tým, že nevedia, ako tie prachy z toho vydupovať, ako tých zákazníkov predsa len tam dostať a zákazníci sa sťažujú, že stále nemám ten obrad a stále mi z toho webu nevolajú. No a tak webové agentúry, registrácia do katalógu, služba, koľko? 150 €. SEO, zlepšíme SEO, trochu slabé je, trochu sme ho tak, a ďalších 250 €. Pay-per-click reklama, poznáte to na Google, platená. Takisto, to znamená, užívateľ stále len platil, ale ten efekt to malo minimálny. A ja vám poviem prečo. Výsledok vám ukážem teraz. No. Ako využiť internet pre úspešný biznis? Ako zarábať tisíce, to by som mal úplne milióny, a ležať pritom na pláži. Hej. 1000 € som myslel, pre slovenské, aby ste to chápali, dobre? Takže poďme sa pozrieť, že na čo som prišiel. Prestať filmovať teraz. Iba to, čo si zapamätáte. Vážne. Toto je vec. Toto pozná Arkore. Chvíľu roku predseda. YouTube, a toto ja už počúvam. Dobre. Takže kľúč je v správnom nastavení stratégie online marketingu. Ďakujem pekne, tešilo ma. Ešte mám nejaký čas, ale predsa to prezradím, tak teda dobre. Peťo, nekončím. Pekne sa usáď, kľudne je to ešte, však 2 hodiny si mi hovoril, že volám, tak už zase ma nemátaj. No, takže prvým tým hlavným bodom, ktorý potrebujete mať, je mať hodnotu. Ako ľudia ju máte, samozrejme, tu vám neberiem, ale jakú hodnotu, niečo chcete priniesť tomuto svetu predsa. Spomeňte si na Baťu, pravda, na Billa Gatesa. A Apple, ako sa volá to? Steve Jobs, presne tak, pardon. Ja sa rozprávam v komunite Apple, trocha mi to vypadlo. Steve Jobs, presne tak. To znamená, títo ľudia mali drive, chceli niečo svetu priniesť a preto zarobili milióny. Preto, že chceli niečo priniesť, nechceli zarobiť.
Samozrejme, očný efekt. Ale prvý motivom a hnací motiv, spýtajte sa Baťu, keď vieš, že je pravda. Ale Bila sa môžete spýtať. Bila sa môžete, aj Rockefeller, či ako sa volá, a týchto chlapcov popredných v prvej desiatke, že chceli a mali vytvoriť hodnotný obsah. Buchne to utíkaj všetko, prosím, ja zabije ťa hodnovo. Kto nám to potom dokončí tú česebečku. Dobre, čiže vytvoriť hodnotný obsah, to znamená, poďme sa zamerať teraz na web. Chceme na webe zarobiť milióny. To znamená, vy musíte mať niečo, za čo by druhí ľudia zaplatili. Vy musíte mať niečo naozaj, za čo by tí druhí ľudia zaplatili. A na tom webe to musíte dať z časti zadarmo. Vysvetlíme si. To je taká finta. To všetci teraz používajú tí milionári. Na čele so mnou. Budovať databázu e-mailov. Vy robíte biznis. E-maily sú pre vás ľudia. Sú pre vás kontakty, sú pre vás vzťah. Sú pre vás najväčším bohatstvom. Pozdravujem teraz pánov z Cool People a z Titánov. Pravda, oni vedia, o čom rozprávam. Presne tak. Kontakty, databáza e-mailov je velikánske bohatstvo. Vysvetlím neskôr. Dojde nám to. Musia vytvoriť účinný e-mail. Áno, rozposlanie e-mailov správnym spôsobom, nie spamovať. Vysvetlíme si možno, ale to vy všetci viete, keď ste z IT. Štatistiky vyhodnocovať z e-mailov, automatizácia, systém starostlivosti o zákazníka. Toto je strašne suché. To som tu zabudol. To sa vám nechce ani ukázať. Toto som tu chcel. Pravda, keď už máte peniazy dosť, tak sa vyberiete do politiky. Zachraňovať Slovensko, pravda. Ja som mal rovnakú myšlienku. U nás totiž to je vedenie mesta také, aké je. Bohužiaľ. No a tak som sa rozhodol, že vstúpim do komunálnej politiky. A hneď prvá myšlienka, ako mi to napadlo, pravda, sedel som za počítačom, ako vyhrať voľby. Ako vyhrať voľby, sa vás pýtam. Teda Google sa pýtam. Vieš niečo o tom? Chcem sa naučiť rýchlo, do 15 minút chcem odpoveď. Poďme sa na to pozrieť, jak to prebieha. Spomalenom nejakom vydaní. Dobre, výborne, pripomenuli sme si zážitok. Takže poďme na to. To znamená, ja ináč píšem rýchlejšie, ale jedna ruka, viete, ako... Čo je? Aha, už to tam máme. Google, kamarát, výborne, enter. Ako vyhrať voľby? Ako vyhrať komunálne voľby, priatelia? Ja som myslel, že tieto myšlienky, ktoré viem na Slovensku, iba ja. Ale zistil som, že bohužiaľ už to prasklo. Musím sa spýtať manželky, či to nepustila niekde, ale našiel som web, na ktorom vám ukážem, to je možno jedinečný web na Slovensku, možno ešte pár je, neprezradím, hľadajte, ktorý tieto atribúty spĺňa. Sledujte to. Takže poďme na to. Ja vidím na tento prvý odkaz. Takže. Mám posledných 10 minút. Ospravedlňujem sa. Manželka? Svadba asi, ne? 12. Dokedy môžem, Peťko? Ešte 5 minút. Páno, Bože, odpust mu. Však to nedopoviem. Títo ľudia ťa zabijú, no nie ste určite. Počúvaj mňa sem, počkaj, ja si to musím zmenšiť. Tam nevyhnúť čosi. No. Ja sa zaobídem bez mikrofónu, ale nás som si už potom nezaspievam asi. Hneď ma zaujalo. 10 tipov, ako vyhrať voľby. Priatelia, vidíte to? Môžeš mať, stiahnuť zadarmo. Ale teta chce čo? To bohatstvo, chce kontakt. Chce
chce od teba kontakt, teta, táto, aby ste vedeli, však áno, poznám tetu, viackrát som s ňou telefonoval, šikovná teta. Takže ja som neváhal som, hneď som to tam strelil, pravda? Nevedel som, čo ma bude čakať. Ale dostala sa mi do rúk táto unikátna príručka, priatelia. Unikátna príručka, priatelia. No, máme to. Tak, počka, toto čo spraví. Toto som nechcel, toto sa už táto nevyseká, pravda? Toto sa už kúreník, šroba, zle, nevadí. Ale v tejto príručke sa dozviete také veci. Ja som si všimol, že ma tam reklamuje ešte nejaký kurz, ktorý je platený. Ale ja že nebudem platiť za to, čo si mali. Ale keď som si tú príručku prečítal, tak ja som hneď tých 100 € tam tresol. Hneď som si to objednal, pravda. Ako som chcel ísť na seminár, ale kvôli vyťaženosti som to nestihol. A poďme sa pozrieť, ako ma teta masírovala e-mailami. My sme najprv mali rozjednané, že ja idem na kurz. Hej, s ňou. Dozvolená, to som nestihol, pravda. Ale poďme sa pozrieť, ako to začalo. 2.8. Aha. No, to nebude vidieť taký... No, aha, tuto si môžete stiahnuť tú príručku. Raz, dva, tri, hore, dole. Výborne. No, som si stiahol a potom. Dobrý deň, Martin. Bože, moje meno, však som ju tam zadal. Jako sa odbáči príručka. A vedeli ste toto alebo hinto? Podľa prieskumu agentúry Focus polovica Slovákov ešte vôbec nevie, koho pôjde voliť. Ťuk. Fantastické myšlienky. Ja som to čítal vážne, ozaj, preklikol som si na odkaz, ktorý tam uviedla, čítal som to. Naozaj hodnotný obsah. To znamená, vráťme sa k tomu, ponúknuť na webovej stránke hodnotný obsah. Niečo, čo mi nedajú. Vymeníte za e-mailový kontakt. Potom mu to dáte, ale tým niečím ho iba navnadíte. Strašne vysledne. To je princíp, sorry sa to volá. To ako, keď nechce krava, ja som pravda zo sedliackého dvora, mohol by som vám vyprávať. Keď krava nechcela piť, tak sa jej posadila sol. Hej, do Vánova, začala to lízať, lebo to jej pravda chutilo. A za chvíľku bola taká sebezdná, že sa musela prvý rúškami napiť. A toto je ten princíp, priatelia. Ponúknite niečo, kde zasolíte a ten človek, jasne to chcem. Toto máš síce zadarmo, ale ja som s tebou kamarád. Ja ti dám ďalšie informácie. Ale pozri sa, tuto máme kurzík za 300 €. To radšej nie. A tu máme video za 100 €. To by som mohol aj môjmu týmu dať, pravda, tak som sa hneď som kúpil ten videotutoriál. A čo tam zase bolo, aký háčik? Kto uhádne? Ja. Prídi na kurz. Presne tak. Že na kampani síce ešte je tam toto moratórium, to znamená, nemôžete používať, ale na kurze vám povieme, ako môžete kampaň robiť, aby ste neporušili zákon. A ja, že čo? Čo si to povedal? Ale tie ostatné veci boli fakt dobré. Tej pani, ja vám to ukážem, ona tak krásne gestikuluje, to sa oplatí vidieť, naozaj, je to pôvabné. Ja vám to ukážem, chvíľočku iba, Peťo, naťahujem, ja sa ospravedlňujem, ale nevadí, toto je, haló, to je čo? Pozerajte sa na to, ja to pridám tetu, keď budete chcieť. YouTube vám nevadí? Pracovala na fonde, tam to dole to, preskrolovali to sem, toto troška vidím teda. Chcel som vám pustiť nejaké vychytávky, ale to vyzerá, že nemáte záujem. Kedy máte využiť aké komunikačné kanály a kedy
za pozornosť. Takže takto to začína, priatelia, hej. Povie ti aj v tom videu super hinty, to si potom pravda aj tú príručku objednáš a potom ešte aj to video. Takže takto sa zarábajú. Jeden český podnikateľ, toto keď vám teraz poviem, tak všetci ste milionári. Všetci ste milionári, lebo on to školí 2 dní. Ja mám tie DVDčka, to nemá chybu, to je nález. Volá sa Dávid. Vie niekto? Kirš. Dávid Kirš, priatelia. Dávid Kirš za 3 dní zarobil 1 000 000 českých korún. Takýmto spôsobom. A učí internetových podnikateľov na celom Česku aj Slovensku. Priatelia, to bolo video, ktoré mi poslal môj kamarát. Ja som v tom momente 300 € zaplatil za tie DVDčká knihy. Vážne. Vážne. No predstavte si, že mu takto nejakých 200, 500, 400, aj 1000 ľudí zaplatí tých 300 €. Koľko to je, Kubo? 1000, poviem, 1000, skúsme, 1000. 300 000 €. Koľko to je na Slovenské? To už neprepočítame. 9 miliónov slovenských korún. Dobre, takže, priatelia, čo poviete na to? Zaujal som vás? Trocha som vás musel prebrať, lebo som videl, je tam ten Angular a Mangular a neviem, JavaScript a Flash, a čo? Počkaj, že som ešte pár slajdov, ešte sekunda. Počkaj, neboj sa, Peťo, tak už rýchlo len preklikám, aha. No, takže toto ešte raz. Zopakovanie, matka múdrosti. Prečo sa to nedieje? To ešte nechceš vedieť? Dobre, tak som tak preklikám. Nemáš know-how. Áno. Stále sa chopíš iba nejaké príležitosti a tam PPC a tam to. Začni strategicky plánovať a myslieť. Chcem byť milionár. Zaumiem si. A urob všetko preto, aby sa tak stalo. Pekne, nie? Aha, žiješ pod tlakom, chuďatko, musíš sa z toho spamätať. Si v neustálom behu, zastav sa! Nie si na správnom mieste, presne tak. Musíš byť na správnom mieste. Ja to hovorím na pohovoroch. Peťušírka bol na pohovore z Nazaretu. Už som ho išiel zobrať, ale dávam ňurku. Kurník šnopa. No, takže tiež som hovoril aj Peťovi. Ja chcem ľudí do týmu, ktorí majú v srdci vášeň a s tou vášňou robia. Lebo keď nemáš vášeň, to je depresia, to je nuda, to je znechutenie do celého týmu. Si na správnom mieste, sa ťa pýtam. To cíti. Nikto! Výborne! Ona sa vetu s nimi. Nájdeme to. Zastav sa a vidí navzduch, navrch. Rozhliadni sa, potrebuješ, ak si v takom behu a tlaku. No Pečko, už tu stojíš, no dobre. Do toho daj srdce, vidíš to. Ja som ti vedel, čo rozprávať. Ďakujem za pozornosť, priatelia. Ja som veľmi rád, že som bol. Verím, že asi máte otázky. Ja sa o to skôr spýtam, že daj na číslo Matilera, aké drogy to boli. Priatelia, to bude asi tá nevyspátosť, pravda. Dúfam, že môj prejav vás nikoho neobťažoval. Videl som, že pán Dusík sa nejako kyslo tvári, ale to už, viete, ako konkurencia, tak musíme si nejako, takže v tomto duchu, no. Takže nie drogy, nie, to je tá vášeň, Peťko. Však ty to máš tiež. Jemu sa už sa nezatvoria, normálne. Ja niekedy, že nie 2 piva, Peťko, keď budeš hodinu ticho, aby sme tu mohli pracovať. Čiže máte nejaké otázky, chcete sa niečo spýtať, Marty? Nech sa páči. Keď chceme o toto vedieť viac, kde môžeme vyplniť? Presne tak! Presne tak! E-mail sem, všetci e-mail sem, pravda? Ja vás vyškolím, zase nebude to zadarmo, pravda? Pokračovanie je, 2-dňový kurz bude v Tatrách, plánujem asi o 10 rokov, ale dovtedy už budete všetci asi milionári po tejto prednáške. Takže ak nemáte ďalšie otázky, rád by som vás privítal, teraz bude 15-minútová prestávka, nie 10. Trošku prejdeme prednášky, aby ste sa mohli najesť, občerstviť a poprípade porozprávať s Martinom. Takže ďakujeme.